Daňové právne oblasti sú veľmi komplexné, plné regulácií a rýchlo sa meniacich pravidiel a zorientovať sa v nich, byť up to date, vyžaduje veľmi veľa hodín a komplexné rešerče a práve tuto nám AI vie pomôcť tento čas skrátiť, ale aj ísť do detailov a tým pádom eliminuje riziko chýb a odhaluje potenciálne situácie, na ktoré by sme sa my ako poradcovia mali zamerať. Takže za mňa určite zrýchlenie času, ale zároveň aj minimalizácia chýb. V PwC majú naši kolegovia k dispozícii viacero AI nástrojov, ale jednoznačne najobľúbenejší v našom daňovom právnom tíme je Harvey. Harvey je AI nástroj, ktorý bol vyvinutý pre právnikov, daňových poradcov a compliance špecialistov a slúži na automatizáciu opakujúcich sa časovo náročných úloh. Takže si predstavte, že keď vám niekedy spracovanie a analýza obrovského množstva dokumentov trvala dni, tak v dnešnej dobe vďaka Harveymu túto prácu viete skrátiť na pár hodín. A tým pádom získame nový čas. A ten čas môžeme venovať tomu, že sa s klientom o tom jeho probléme rozprávame, že brainstormujeme o možných dôsledkoch. A to je práve to, čo vidím ja ako veľkú pridanú hodnotu, pretože diskusiu človek na človeka to nám vlastne AI nikdy nenahradí. Keď sa bavím o príklade, tak možno by som uviedla z dnešného dňa, kedy sme dostali zadanie od klienta, aby sme pripravili due diligence report a v rámci toho musíme analyzovať veľké množstvo právnych dokumentov. Sú to stovky strán, ktoré nám normálne trvali dni, ale vlastne vedeli sme pripraviť už prvý red flag report na diskusiu s klientom overnight, vlastne zo dňa na deň. Takže toto je to, čo tí klienti veľmi dneska oceňujú, hlavne tú rýchlosť našich výstupov. Veľakrát si spomínam na vyjadrenie jedného odborníka na AI, ktorý už pred pár rokmi povedal, že nemyslí si, že AI nahradí ľudí, ale že ľudia, ktorí budú používať AI, nahradia tých ľudí, ktorí ho používať nebudú. A ja s týmto súhlasím. Dnes sme vlastne pri tom, že okrem teda bežného promptovania máme nasadených agentov a to je podľa mňa aj tá oblasť, kde si myslím, že tá pridaná hodnota a kde tie wow efekty uvidíme v budúcnosti ešte väčšie.